Materijale v'язання жисте, вже комерція, кваліта гудби су два различне фактори. Младе капели, ktore вплаваю до гудобних вод, не мають витворене подмінки на то, аби могли творити, а венуватися гудбе наповно. Попри том, некоторе так зване celebrity уберають гвєздне гонораре за некеди подпрямерне викони, іба прето, же мають мено. Так je to уж дне заведє то купулної демотивації гудобників. Hudobné štúdio Hedru, Mládežnícke združenie EBU a Fond pre otvorenú spoločnosť organizovali akciu pod názvom Demonstrácia mladosti, ktoré cieľom bolo podporiť mladé začínajúce kapely, ktoré majú potenciál preraziť. Jednou z nich je aj skupina No More a do nej patria. Andrej Melek, čak budem bas gitaru aj back vocal. Ja, Ľudský, druhá gitara. Stanislav Sľuk, rytm gitara aj hlavný vocal. Stefan Dostan, Burger. Prečo No More? Pa, zato že sme navek mali problémy s mestom, kde budeme mať proby. Nikde sme nemali opremu, aj nikto nám nedal čak lokáciu v mestu, kde by sme hrali. A potom sme si konečne našli Tuveno kafíči, vlastne nám čak dal aj miestnosť, aj pojačala aj všetko. A čak, keď sme prešli, pred sme sa volali The Punks, aj keď sme prešli čak do toho kafíču, tam do tej miestnosti, tak sme hrali kao No More. Nie to viac problémov, nie to viac. Prečo punk rock? Punk rock? Po druhej strane všetci mi páči. Všetkým štýlom sa páči ten štýl, tá rýchlosť, tóny tie pekné. Kapela existuje takmer 3 roky a doteraz vytvorila 13 skladieb. Hudbu tvoria väčšinou spoločne. Ich piesne majú tínedžerský ráz, predovšetkým ľúbostnú tematiku. Autor textov hovorí, že ho inšpiruje. Pa, neviem, tak po niekedy večer, alebo aj frajerka. Alebo tak večer sadnem si zahrať na gitare, aj tak prvo voľa, čo si vymyslím, voľa, aké akordy, aj čo ja viem, aj potom už potom prichádza pomaly aj text, aj tak. A kde ste všetko vystupovali? Vystupovali sme tutoka v Petrovci na Kulpinfeste už druhý rok za radom. Sme na Kulpinfeste aj potom Kisáči, Selenči sme hudili. Aké sú vám dojmy z Kulpinfesta? Tak dobre. Dobre, ja neviem, trošku neviem, že sme veľmi ráno počali. Tak nebolo bez ľudí. Očakávam, že tohto roku budem zase hrať na hrať a že budem tam už pozdejšie, keď budem vidieť. Vaše vystúpenie na Kulpinfeste bolo vlastne výsledok jedného projektu, ktorý... Je to demonstrácia mladosti. Tam je skoro... Hlas teraz 2 dní. Kulpinfest bol 2 dní a prvý deň boli z toho projektu BMD demonstrácia mladosti. Aké sú vaše skúsenosti? Čo ste vy dosiahli s týmto projektom, vlastne účinkovaním v tomto projekte? Dosiahli sme to, že nám pomohli, inak už riadne nám snímame piesem o ľaku. A nás počujú ľudia. Dynamické a energické vystúpenie prináša odlišné reakcie. Všetci inak reagujú. U hlavnom ženská populácia chce piesne. Mužská tak maňu vyššie, no ale je to šakovaký, aj šakovaký komentár. Čo ďalej? Čo do budúcna? Čo bude robiť skupina No More? Pa, budeme robiť nové piesne, plánujeme snímať nové piesne. No, plánovali by sme spraviť album, len to, kedy bude to, znači dosť dinárov a tento. Budeme robiť nové svirke, ak nás ľudia budú volať. Kto je vašim vzorom? No, naši vzor via sú bandy, ako čo sú MXPX, NoFX, Sum 41, Blink 182. Ja, iné kafe, povedzme zo Slovenska band, ktorý je naozaj veľmi extra. By ste chceli niekedy vystupovať aj na Slovensku? No, ako by nie. Samotný názov kvarteta označuje nepríjemné podmienky vytvárania hudby. Ale napriek im, kapely vznikajú, generácie hudobníkov sa striedajú a svedčia o tom, že hudba je predsa ten najlepší liek.